Vedeli ste, že každý z nás má vrodený, ale aj získaný intelekt a že ho môžeme rozvíjať a podporovať tak naše dieťa? Mozart bol hudobný génius, no na to, aby sme sa dnes o ňom dočítali ako o géniovi, museli sa stať dve podstatné veci. Poprvé, niekto alebo on sám musel na talent najskôr poukázať, čiže objaviť Mozartovú silnú stránku. A po druhé, tvrdo trénovať, pretože mať talent ešte neznamená uspieť. A čo vy? Viete, aké sú silné a slabé stránky vašich detí? A ako na to môžete prísť hraním sa? Občianske združenie Škôlkarik už 2 roky rozvíja kognitívne schopnosti detí riadenými spoločenskými hrami. Už po niekoľkých herných hodinkách dokážeme identifikovať silné a slabé stránky vašich detí a zároveň ich rozvíjať. A to všetko len vďaka tomu, že sa s deťmi hráme. Spoločenskými hrami vieme rozvíjať priestorovú predstavivosť, analytické a strategické myslenie, logiku, pamäť, jemnú motoriku, ale aj reč či numeriku. Zároveň sme počas hernej hodinky s prievodcami detí pri podpore sociálnych zručností a emocionálneho uvedomovania, ktoré je jednou z kľúčových oblastí rozvoja. Prihláste vášho škôlkara alebo malého školáka na krúžok riadených spoločenských hier. Nechajte ho hrať sa a rozvíjať svoj potenciál, pretože hra je pre dieťa tou najprirodzenejšou cestou napredovania.